Nie je ľahké byť cudzincom. Tvár sa, že si Číňan. Ty sa hanbíš za svoj pôvod? Potrebujem o tom vravieť. Ako to vysvetlíš svojmu dieťaťu? Už je čas. Je čas na čo? Volať otcovi. Obzvlášť, ak ste ním vo vlastnej rodine. Prečo ma odsudzuješ? Celý život si vláčil škatule a teraz rozhoduješ, čo je pre mňa dobré? Francúzska komédia o tom, že návrat ku koreňom nikdy nie je jednoduchý. Predtým sa báť, že už nikdy neuvidieť vás spolu. Ocko, čo mi chceš povedať? Made in China. V premiére v pondelok o 20:30 v Európskom kine na Jednotke.